Tak, je to tu. Po dlhej zime opäť prichádzajú krásne jagné dni a je možnosť vybehnúť na rybačku. Ja som si na začiatok sezóny vybral môj obľúbený rybník, kde budem loviť 3 dni a túto rybačku vám približím vo videu. Salmon Omich Fine a Big Black Crab, rady Topline a Trackline. Na rovný rig budem používať popky Orange Fire a spajské stromery. Keďže je voda ešte chladná, nebudem masívne krmiť. Ku každej montáži pridám takéto maličké PVAčko, kde sú rozdrtené peletky a Method Mix, čo by mohlo v tejto vode fungovať. Lovné miesto som hľadal v blízkosti prekážok, stromov, kde by mohli mať ryby zimoviska, kde by sa mohli skrývať. Noci okolo 2 ráno prišiel pekný záber, pekná zdolávačka na príbrehu, som kapka stratil. Teraz je 7 hodín a sezónu otvára tento nádherný lisec, ktorý bol taktiež bojovný. Noci, 20 guľa Orange Fire a nádherný lisec.
tak máme tu koniec prvej tohtoročnej rybačky, na ktorej som sa veľmi vytrápil, nakoľko ryba nespolupracovala. Bolo chladné, studené počasie, veľmi fúkalo. Po tom prvom listovi z prvého rána prišla ryba až toto posledné ráno. Ryby som nevedel lokalizovať, skúšal som nové nástrahy, nové montáže, všelijaké kombinácie, proste to nešlo. Aj keď rybačka nešla podľa mojich predstav, veľmi som sa na nej naučil. Chytil som dve pekné ryby, pekných listcov stávaných, krásna forma, krásna farba. Takže bola tu prospešná rybačka a pokračujem do ďalších výprav v tejto sezóne.